Ahoj, takže já vás zdravím u mého prvého let's playu, já jsem nový let's player Muffin a budem natáčet hru Kane and Lynch 2 Dog Days. Hru jsem si koupil nedávno, je to úplně super v pohodě hra, nestojí veľa, můžete si ju koupit na Steam v obchodě a tam si můžete vlastně na Steam aj no. Takže začnem rovno kampaň, nie resume, berem si prvú, dám to na medium. A môžem hrať. Takže máme tu buffering, to je jasné, že pri každom leveli treba, inak bude krátká cutscenka, neviem, aha, funguje super, tak kedy sa mi buguje, to je jedno. Keď vám nechám, nech si aspoň pozriete, no, to nebolo moc dlhé. Oba, ešte to pokračuje vlastne, zabudol som. To som. Ja zatiaľ zapnem stopky, že koľko natáčam. Dobre, takže pred 2 dňami poďme. Proste to nejdem ukazovať, zbytočne by som zdržoval. Hey, hon. You back home? Okay. No, I'm still waiting for Kane. Yeah. Yeah, it'll be good to see him. Makaj. It's been a long time. Look, I'll No, call you later. ešte 2%, jo. We'll eat all three. Takže to preskočím, proste sme v sakách a musíme jedného Japonka Sneaky talk. zajebať. Ease my mind and we're gone, okay? Ideme. Careful. Mob turd. Takže najskôr pôjdeme semka hore, tu stlačíme Ahoj. No poďme. Tu máš. Ideme. Do nich. Čo je? Hej, počkajte. No dobre, super. Catch alive. Čo je? Viem, že on sa nedá zabiť. Musím ho iba chytiť a škoda nábojov teda. Takže budem iba behať za ním a budem sa... Spadol som. Takže co je? Rozbijeme dvere. Tam hore. Dole hore. Pre elegantný zad, ktorým strelím. Vidíte, fakt sa nedá zabiť. Strel som asi do hlavy pred chvíľkou. Tak radšej si pohnem, lebo ak mi zdrhne, tak... No, tak sú vlastne tí prví nepriatelia, ktorí už sa dajú zabiť konečne. Dobre. Zbraň sa mi zíde. Doporučujem aj vám, ak toto budete hrať. Zohnať si lepšiu zohnať si minimálne 2 zbrane musíte mať, lebo... No maximálne, myslím, že iba 2 zbrane. Ale proste v jednej, keď vám dojdu náboje, tak... Nemôžete sa tu byť ani nejak. Proste milé, tak tu nefunguje. Takže... Moc toho nespravíte s tým. Iba ak nájdete nejakú zbraň na zemi. Takže ideme za ním. Inak mi to uberá HPčka, no jasné. To je zlé. No tak. Čím som bližšie pri ňom, tak tým rýchlejšie uteká. Uni. Inak spadnem na 100%, čumte. Tak, spadol som. Je to šmiklavé. No a uzina, to sa mi zíde. No toto chcem. No ja, túto zbran som ešte nemal. Tak. V hre je vlastne aj co-op režim. Co-op režim môžete hrať takto ako ja single player, presne akurátne, že Kane a Lynch budú normálne. Au. Tak ten mi dobre dal. No náboj je super. Takže si pohne za ním. Vidíte tam. Uhní. Si radšej. My ste si to dobre postavili. Vás vôbec nevidno. Ideme! Tento v slipoch behá. No ale to nie je moc dobré. Myslíš, že je? Už nie. No čo som sa zasekol? Takže poďme tým doma vybrokovnica, jasné. Bum. Po ceste môžeme prebiť, nejak ma to nespomalí.
Dáme si zase sápik. Like I said, mob turf. Prvá misia je vlastne iba taká nudná strieľačka, nič moc, ale myslím celá hra iba tak strieľaš, zabijate nepriateľov, ale je to zase v pohode v tom, že pri tom strieľaní na niektorých misiách je to dobré, ako keď je tam veľa nepriateľov, vy ste na vrtuľníku trebárs. Ako v jednej misii. No, uvidíte. Hádam to celé natočím. No, zomrel som. No, dobre, som tu. Prohnem si radšej. Sorry, že som skapal. Nevydalo. Ani neviem, že ma mohol zabiť na jednu ránu, či na koľko. Čo po mne viackrát strel? To je jedno. Tu musím šetriť nábojmi hlavne. Tak krivá zbraň, že to sa nedá fakt. Je mŕtvý, je mŕtvý. Aha, tam je ten s prilbičkou, čo ma zajebal. Tak tu máš ešte jeden. V hre nie sú granaty, čož ma trošku sklamalo. No, dolu. Ďalej, what the fuck? Ja X-ko stlačam. Brkonica je presnejšia než tá uzina. No super, je na dielku je presnejšia. No tak. Ejha. No, hrniec. Čo to je, kybel? Oh my god. No, zhebni. Načum ťa. Terminátor. Nie, som Terminátor. No, to je fakt trošku krivé. Križíme sem. Zhebni. Ešte. Idem do nich. Hádam mi 3 náboje postačia. Myslím, že hej. A ešte, že mám... Kane ma zachránil. Či Lynch, či čo to je za... bordel. Dobre, ideme ďalej. Ja si vás zapol stopky, lebo nejak zmybli. No tu je vlastne koniec, hej? Nie? Ba hej. Ja som mal v ruke brokovnicu, ak si pamätám, dobré? Uj! Nevidím! No to dostal. Robison. Veľmi nepríjemná situácia pre teba. No, čo spravíš? No, dobre, toto je nepríjemné. No, dobre, môžem to preskočiť, alebo nie. Mám dobrý čas, takže nemusím. Mŕtvý. Buffering zase. Celkom je dosť dlhý, ako mohlo byť trošku na to, že nie sú až také dlhé tie misie. Mohlo by to trošku rýchlejšie proste vybuferingovať. Táto misie je v pohode. Dá sa. Troška lepšie než tá prvá. Takže ideme v aute, kecáme a to je všetko. Narazuje do nás. To mohol som preskočiť, hádam. Bum. Bum. Je fakt nenapadný. Čiže čo má druhú zbraň? Zase z druhej strany. Jau. Ja som ho zabil? Jau. Hej. Tu idú úplne v pohode ako. Vôbec si to nevšímajú. To je jedno. Jau. Čo nedá rozstrieľať, hej? Ale niečo z toho syčí. To bolo v hre, dúfam. Bum. Nie, musíme späť. No autá sa tu dajú zničiť, to viem o tom, že keď do nich do toho veľa strieľajú, tak oči sa vybuchnú. No ten sa dobre zakryl. Ak skape, tak... Aha, to je voda. Asi. Hej. Kľud, hej. Poď. Nestrieľaj.
Ideme ďalej. Aha, auto, skoro ma vedali dole. To máme vlastne chrániť, hento auto. Mŕtvy. Ježiš, tam ich je. No, nie. Prebijem si. Posledný zásobník. Takže do ňoho. Nie. Tak. Všetci? Máš niekto nábojky? No, Zina, dobrá. Poď ideme, čakaj, hej, cigani. Boa. Oh, sorry. To bolo nečakané. Som si nevšimol ani, ale je to celkom epický záber, tak to nechám tak. Ja mám jeden náboj, hej. Tieto motorky. Pekná motorka. Mám prebité. Ako rýchlo tie zbrane mením. Jau, to není možné. WTF. Aha, musím ho asi vyslobodiť, nie? Ono, no poď! No poď! Ty si ale ťažký, ideme do nich. Aha, živý Číňan. Tak nie, no. Ty kam ideš? Nemáš ani ganu a už tam do boja ideš. Motherfucker. Pamätám, že toto je trošku taká ťažšia, že s Uzinou to moc nedám na takú diaľku. Ty sa skadiaľ vzal, hej! Pekný oblak. Riadne hustý. Ja už všetci zase po mne strieľajú. Ale ty máš brokovnicu, choď ďalej. Aha, nechcel? Ja, zabijú ťa, zabijú. Brokovnicu, aha, tu bola aj. Tunak budú už policajti, od ktorého si získam takú celkom dobrú ganu. Jau. Aby ste videli, že tu nie sú iba takéto, že brokovnica a sapík. 15 minút, ty kokos, musím si pohnúť. Tak, keby som tu mal bombu, mám to na čas stíhať. Jau, ty mi dávaš, kamo. Kašľam na to. Idem dolu. Bežím. No som mal ísť, kde ste zase na obici. No čum, no, hej, jak som skočil. No prego. WTF. Jo, toto som chcel. Tento sapík už lepšie mierenie. Ideme. Ty kokos, kde? Dolu. No som tu, ako čo mám robiť? Rozabíjať to tu, alebo čo? No som dolu. Ty kokos. Ty sa sem nepleť. Kam zase idete? No zase ste tu, hej čo? No dobré, takže už to asi musím ukončiť. No nič, tak ja už sa s vami asi budem lúčiť, lebo troška dlhšie sa mi to natiahlo, asi dvakrát som skapal, nie? Dvakrát som skapal, takže dúfam, že to na budúce pôjde celkom rýchlo. No tak nič, skončili sme tu v tejto garáži, ja sa s vami zatiaľ lúčim, tak zatiaľ čaute. Takže ahojte.